Viac než 1000 slov. Jeden obrázok hovorí za všetko. Dnes sa ale budeme rozprávať nielen o grafike ako takej, ale hlavne o grafike digitálnej. O tom, ako to funguje na počítačoch. Pretože aktuálne sedíte za počítačom. A počítač, na rozdiel od nás, pretože my sme si mohli predstaviť obrazy, plagáty, všetko možné, už počítač pozná iba dva druhy grafik. A tými sú raster a vektor. Raster, alebo rasterová grafika, tam spadajú fotografie, kresby a podobne. Dôležité v tomto prípade bude trošičku technické. To mi vie povedať, čo je to X. Môžete nechať tak. Jedna vec, ak robíte digitálne umenie, oplatí sa nechať to na farbe RGB. Ak robíte umenie, ktoré potom budete tlačiť, tak sa oplatí použiť skôr farby CMYK, pretože tlačiarne fungujú na základe CMYK, čiže cyan, yellow, magenta, black namiesto red, green, blue. Dobre, keď to máte, tak ťukneme vytvoriť a zoberte sa nám z takých malých farebných štvorcov, ktoré sa postupne strácajú z čiernej do bielej. Dobre. Ale Photoshop nie je iba o tom. Photoshop má aj v názve foto, ako fotografie. On to je nástroj určený primárne na úpravu fotografie. Takže, dám teraz takú úlohu. Otvorte internet, nájdete nejakú fotografiu na akúkoľvek tému, ktorá sa vám najviac páči. Máte? Môžeme ísť ďalej, však som si všimol, že niektorí nás už predbehli, to rovno potiahli odtiaľ do Photoshopu. Dobre. Takže čo vám to teda spravilo? Ak si teda potiahli z stiahnutého súboru do Photoshopu, tak on ho nielenže tam skopíroval, on ho pridal do novej vrstvy. Keď si všimnete vpravo dolu, máte taký zoznam vrstiev. Takže, keď sa pracujeme v Illustratory, tak tá domovská stránka vyzerá podobne ako pri Photoshope. Tiež tam máme vlastne naše už aktuálne návrhy, ak už sme s tým pracovali, ale zase zaujíma nás veľké modré tlačidlo nových súborov. Takže, keď sme tam v Illustratory, máme vlastne základné plátno. Rovnako ako vo Photoshope máme panel nástrojov. Vyzerá trošičku inak, správa sa podobne. Najviac nás budú zaujímať je možnosť výberu a možnosť správy. Pretože vektory fungujú trošičku inak ako rastery, hneď si ukážeme ten rozdiel. Znovu, na pravej strane máme panel vlastností. Tento panel sa znovu nastaví podľa toho, čo máte zvolené. Čiže keď napríklad kliknete na samotné plátno, tak sa vám zobrazia vlastnosti celého plátna. Dobre, poďme teda na to. Takže, Illustrator funguje na základe tvarov. Keď sa pozriete tu na hore, tak máme tu vlastne nejaké 4 tvary. Ten prvý je obložník, znak si ho môžete rozkliknúť, máte tam vlastne ďalšie nástroje. Malo by tam ešte ďalšie ručníky. Čiže zvolte si vo vašich tvárach. Čiže keď zoberiem napríklad tu na tento štvorec, tak som mal oddelím, zoberiem si bielý kurzor, tak vidíte, že keď na ňu ukážem, tak tam si zobrať také, že cesta, si zobrať také, že kotva. Cesta a kotva, po anglicky path a vertex. Stlačíte ľavé tlačidlo, podržíte a posúvate. Tak z vašho štvorca vznikne obyčajný trojúholník. Keď napríklad smáte celú čiaru alebo celú cestu, tak môžete posúvať celú cestu. Dve také hlavné farby, no? Vidíte tu na výplň a ťah. Výplň je váš fill color, čiže
zmenením tejto farby zmeníte výkon farby. Tak je váš outline color. Čiže vy zmeníte tejto farby, zmeníte farbu čiary. Než začneme, dávam úlohu. Nájdete na internete nejaký portrét, nejaký obrázok osoby, postavy. Nemusí byť človek, môže byť mačka, môže byť pes. S nejakým pozadím, ktoré sa dá ľahko vymazať. Čiže najlepšie biele, môže byť aj farebné, prípadne ak tam je nejaký vzor alebo niečo. A potom k tomu prázdne pozadie bez postavy. Ten prvý portrét, alebo zviera, alebo objekt. Máte? Ešte nie. Dobre. Kto už má, tak si stiahne ten druhý. Dobre? Tú stenu. No a potom budeme vytvárať niečo takéto. Stiahneš dva obrázky. Dobre, máš už aj stenu? Druhý obrázok? OK. Dobre, ty teraz stiahuješ druhý, však? Dobre, máme. Tu máme obidva obrázky? Ešte jeden. Ešte jeden. Dobre, zvyšok máme, hej? V tomto rade kočky všetci OK? Aj ty máš, hej? Mám. Obidva obrázky, fajn. Pred coffee breakom sme si ukazovali rôzne druhy nástrojov na výbery, to sú tieto horné. Teraz si ukážeme ešte niekoľko. Jeden taký starší, jeden taký novší, taký lepší. Takže, keď sa pozrieme sem, tak v tomto treťom nástroji výberu s tým novým máme takéto, že Magic Wand, alebo kúzelná palička po slovensky. Musíme samozrejme zvolený aj nejaký layer, nejakú vrstvu. Kúzelná palička čo robí je, že keď kliknete niekam, tak sa spraví automatický výber z farieb, ktoré sú veľmi podobné farbe, na ktorú ste klikli. Čiže napríklad tu máme čisto biele pozadie, tak to zvolilo celé pozadie biele. Keď teraz stlačíme klávesu Delete, tak toto pozadie vymaže a zobrazí sa nám vrstva pod ňou. Všimnite si ale, že keď to robíme cez kúzelnú paličku, Magic Wand, tak čo sa nám stane je, že nám okolo vlasov ostane. Čiže takisto ako pred coffee breakom. Tu na tento línie, toto bielo-čierne, a chce zahrať hlavne s brightness kontrastom, alebo napríklad teraz viacerí sa zahrali s krivkami curves. Čo robia krivky, je, že oni upravujú akoby intenzitu rôznych farieb. Čiže keď vytvoríte plagát, ale môžete aj čokoľvek iné, na akúkoľvek ľubovolnú tému, na ktorej sa zhodnete. Použite pritom to, čo ste si naučili dnes z Photoshopu a Adobe Illustratora, prípadne aj AIčko, prípadne môžete použiť aj čo už viete z vášho života. Na konci dňa na vaše výtvory odprezentujete. To stačí, že prídete, ukážete a poviete, čo to je, prečo to je a tak podobne. V ľubovoľnom jazyku môžete po slovensky, môžete po anglicky, môžete po poľsky, akokoľvek. Do you want to do it now? You're not exactly you're doing it. Yeah, yeah, exactly. So you should make teams of about 3 people, roughly. Who can work with us. We can't work in pairs. Sorry? We can't work in pairs. We can work with 3 others. I'm not sure how what the distribution of US is from different schools and how you want to pair up.
I'm just thinking that teams of 3 would be ideal because it will be too many and it will be too few to make too many teams. Right? So we'll see tomorrow. Dobre, takže na zajtra máme zadané, že čo budeme robiť a ešte dnes tam budeme mať nejakú aktivitu. Že by sme si poskúšali nejakú umelú inteligenciu ešte, alebo ChatGPT, ako správne by sa mali prompty zadávať, keď tak. Môžeme skúsiť dať takú malú akciu. Lebo dajme tomu, veľa z vás už určite používa aj ChatGPT, ale asi nie všetci viete poriadne, ako správne s ním komunikovať, alebo ako správne zadať nejaké